Aké hodnoty chce váš kanál odovzdávať? Tak chceli by sme hlavne urobiť takú menšiu osvetu ohľadom teda duševného zdravia a taktiež aj odovzdať vlastne nejaké znalosti slovenčiny a gramatiky pre ľudí, ktorí sa učia slovenčinu, a takisto máme nejaký zaujímavý obsah aj pre deti, keďže máme aj relácie s rozprávkami pre deti, ktoré sú vlastne vždycky zakončené nejakým ponaučením, takže aj to vlastne mierime takto na deti, aby si odniesli z každej vlastne rozprávky nejaké ponaučenie. Čo vás najviac prekvapilo počas prípravy projektu? No, tak mňa prekvapilo, nejak tak som s tým síce rátal, ale celkom ma prekvapilo, že koľko času to reálne zaberie, pretože mal som premyslené dopredu, že natočíme viac vecí naraz, ale úplne to tak nevychádzalo, pretože bolo to náročné natočiť asi iba jednu reláciu a nie to ešte viac naplánovaných, tak to ma možno prekvapilo, koľko času to reálne tá tvorba zoberie, ale celkom to zvládame. Ako pristupujete k tvorbe obsahu, aby bol zrozumiteľný a zaujímavý? Tak ono to dosť závisí od toho, že akej cieľovke je ten obsah určený, takže podľa toho to robíme. Keď napríklad ja mám reláciu, v ktorej vysvetľujem slovenskú gramatiku, tak napríklad rozprávam pomaly, aby mi tí cudzinci, ľudia zo zahraničia rozumeli. A no aj terapeutka, ktorej odpovede napríklad čítame v relácii o duševnom zdraví, tak ona to taktiež písala tak zrozumiteľne, aby tomu široká verejnosť rozumela. Čo by ste chceli, aby si diváci odniesli z každej relácie? No tak či už nejaké ponaučenie, alebo možno aj zamyslenie nad samým sebou, nad svojim životom, keďže pripravujeme aj rôzne také filozofické relácie, kedy rozoberáme vlastne rôzne také otázky, či už hĺbšie, ale aj otázky z bežného života, a každý sa nad nimi môže zamyslieť. Máte v pláne rozšíriť kanál o nové témy alebo formáty v budúcnosti? Určite áno, už teraz nejaké vymýšľame a máte sa na čo tešiť.